Takže krásny dobrý deň prajem, dovolte, aby som vás privítal z príležitosti odovzdávania zrekonštruovanej budovy materskej školy na Bartókovej ulici. Mindenkit nagy szeretettel köszöntök abból az alkalomból, hogy a mai nappal ünnepélyesen is átadjuk a Bartók utcai óvoda épületének felújítását. Keď som vstupoval do budovy školky, tak mi bolo pošepkané, že školka chystá prekvapenie. Keďže som taký netrpezlivý človek, tak doporučujem, aby sme hneď úvodom začali týmto krokom. Tehát mikor beléptem az épületbe, akkor megsúgták, hogy az óvoda egy kis meglepetéssel készült. Ezért szeretném, hogyha mindjárt első napi rendi pontként ezzel folytatnánk a mai napot. Megkérem a kis ovisokat, hogy mutassák be ezt a kis meglepetést. Naša škôlka premilá, dlhé roky slúžila. I keď má už 40, nelaká sa tohto sviatku. Dnes má škôlka veľký deň, radujme sa z toho len. Ďakujeme, milé mesto, je to ozaj veľké gesto, že si nás tak potešilo, keď si nás tak vynovilo. V srdce škôlky tvoria deti, rýchlo s nimi ten čas letí. Chceme stále krajší byť, v krásnej škôlke lepšie žiť. O čváté žiebet, új ovodánk, mint egy pompás palota, olyan ez az óvoda. Folyosóján vendégjel, setes út a napsugár, még ebb lepke is betévet. Talán világmézet érzett, az osztályok milyen szépek. Új óvodát avatunk, ezért szép ma a napunk. Nem is mese, nem is álom, nem is folog kacsalábon, mégis legszebb a világon. Ja si myslím, že mene nás všetkých môžeme veľmi, veľmi, veľmi pekne poďakovať toto veľmi milé privítanie. Mindannyiunk nevében szeretném megköszönni nektek ezt a nagyon-nagyon kedves köszöntőt. Nagyon ügyesek vagytok. Stěšikovné. Myslím si, že v živote jednej obce jedno z najťažších úloh je, aby sa nastavili priority tak, aby tie slúžili väčšine obyvateľov, aby tie priority boli podporované väčšinou podľa možnosti všetkými obyvateľmi. O to je to ťažšie v jednom viac tisícovom meste, ale si myslím, že práve dneska sme toho svedkami, že priorita, ktorá sa nastavila pred nejakými 5-6 rokmi, ktorá spočíva v tom, aby sa podporilo predškolské vzdelávanie, získala veľkú podporu. V tomto duchu ja si myslím, že patrí veľké poďakovanie poslancom mestského zastupiteľstva, že áno, všetky tie potrebné rozhodnutia boli prijaté tak, aby táto priorita, aby tento program mohol byť splnený a realizovaný. Ďaka tomuto môžeme dnes konštatovať, že mesto Štúrovo má 4 celkom obstojne vybavené materské školky, ktoré sú navštevované priemere ročne 300 detičkami. Okrem toho máme v meste ďalšiu útulnú školku, ktorá je ale v zriadovateľstve rímskokatolíckej cirkvi. Vždy bolo dôležité, aby prebehla vzdelávanie v tomto predpinálnom veku čo najkvalitnejšie. K tomu je ale potrebné, aby boli aj vytvorené adekvátne priestory.
uplynulých rokoch menšie, väčšie kroky boli realizované na ďalších našich škôlkach. Vieme dobre, že pred 2 rokmi sme odovzdávali rekonštruovanú škôlku na Trustevnej ulici. Dneska, dnešný deň, je určitým vyvrcholením tohto celého programu, ktorá spočíva v tom, že definitívne môžeme odovzdať túto zrekonštruovanú škôlku na Bartókovej ulici, teda túto budovu pre škôlku na Bartókovej ulici k jeho užívaniu. Potešiteľné je, že nejednalo sa iba o nejakú rekonštrukciu existujúcich priestorov, ale zároveň škola získala ďalšie priestory a tým dochádza k zvýšeniu kapacity. No a samozrejme, boli tu zanedbané časti, ktoré boli krásne obnovené, alebo boli dovybavené niektoré učebne a priestory. Patrí veľké poďakovanie pracovníkom Mestského úradu, ktorí výrazne podporovali toto snaženie, či je to školský úrad alebo oddelenie rozvoja. Obrovské poďakovanie patrí pracovníkom škôlky. Lebo nezabudnime, prebiehala rekonštrukcia v rámci toho aj výchovný proces. A nie len, že boli nápomocní, ale boli nesmierne trpezliví. Takže za to patrí veľké poďakovanie. Dúfam, že všetkými týmito krokmi sme docielili to, aby sme presvedčili rodičov k tomu, že je to inštitúcia, kde kľudným svedomím môžu dať svoje deti, kde môžu sa presvedčiť o tom, že celý výchovný proces prebieha na úrovni. No a ja len prajem všetkým detičkám, aby sa tu cítili dobre a bezpečne. Tisztelt jelenlévők, szeretném mindenkinek megköszönni, aki részt vett ebben a felújításban közreműködését. Itt szeretném kiemelni azt, hogy egy nagyszerű összhang alakult ki a képviselőtestületen belül, illetve mondhatni azt, hogy a városi hivatal dolgozói és mindenki, aki valamilyen módon az oktatás körül mozog, abban a kérdésben, hogy igenis az óvodáskori oktatásra oda kell figyelni, magas prioritásként kell kezelni. Ez így történt évekkel ezelőtt, mikor meghozták a különböző döntéseket, melynek eredménye az, hogy mindegyik óvodánk átesett kisebb-nagyobb felújításon, és ez a mai nap az, amikor a legnagyobb óvodánk, és azon belül is a legnagyobb felújításon átesett intézmény és épület komplexum átadását tesszük a mai napon. Mindenkinek nagyon köszönöm, úgy köszönöm a hivatal dolgozóinak, köszönöm a szülőknek, hogy türelmesek voltak, köszönöm az óvoda alkalmazottjainak, hogy segítőkészek voltak, és köszönöm, hogy ilyen kedves kisdiákaink vannak, akik ennyi örömet tudnak szerezni, mint ami a mai első fogadtatásban, amiben fogadtatásban részesültünk. Nagyon szépen köszönöm. Én a következőkben szeretném felkérni kollégáimat, hogy osszák meg gondolataikat. Konkrétan v prvom rade chcem požiadať Roberta Forka, vedúceho oddelenia rozvoja, aby nám priblížil celý priebeh rekonštrukcie a obnovy. A následne by som poprosil pani riaditeľku Renátu Filakovskú, aby popísala všetky tieto udalosti a diania z pohľadu užívateľa tejto budovy a zabezpečenia tejto prevádzky. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás v stručnosti oboznámil s niektorými faktami a číslami, ktoré charakterizujú alebo charakterizovali túto investičnú akciu mesta. Najprv by som vám rád ilustroval, ako chronologicky prebiehala príprava a realizácia obnovy materskej školy. Výzvu, ktorej špecifický cieľ sa volal zvýšenie hrubej zaškolenosti detí materských škôl v rámci integrovaného regionálneho operačného programu zverejnilo Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka
v januári 2016. Štúrovské mestské zastupiteľstvo hneď na svojom zasadnutí nasledujúci mesiac vo februári schválilo vypracovanie projektovej dokumentácie obnovy materskej školy a podanie žiadosti. Naša žiadosť bola schválená v septembri roku 2017, čiže rok a pol po týchto udalostiach. A zmluva o pridelení nenávratného finančného alebo čerpaní NFP bola podpísaná novembri 2017, na konci roka 2017. Potom prebehlo verejné obstarávanie dodávateľa stavby, ktoré bolo až dvojkolové. A po všetkých schváleniach a kontrolách zo strany poskytovateľa NFP bola zmluva o dielo s víťazom tendra podpísaná 31. mája 2019. Aj napriek zložitej epidemickej situácii od jari 2020 sa stavbu podarilo do leta zrealizovať v roku 2020, skolaudovať a do konca minulého roka sa uskutočnilo aj vyúštovanie a preplatenie dotácie. Teda trvanie celého projektu bolo 5 rokov. Z toho samotná výstavba trvala iba niečo vyše roka. Týmito pár vetami som chcel poukázať iba na to, že najmä v prípade dotačných investícií realizácia investičnej akcie je už iba akýmsi vrcholom ľadovca, ktorej predchádzajú dlhé mesiace prípravy a nie vždy je v kompetencii mesta tieto procesy ovplyvniť. Ale podarilo sa. Financovanie stavby. Maximálna výška dotácie bola obmedzená benchmarkom, ktorý sa odvíjal od počtov novovytvorených miest v materskej škole a aj celkovej kapacity škôlky. My sme však v každom prípade chceli obnoviť celý tento komplex, čo zahŕňalo okrem novej nadstavby triedy a telocvične úplnú rekonštrukciu átria, ktoré tu vidíte, výmenu starých výplní otvorov, presklenie loďií, veľké loďie na bývalej budove prakticky neslúžili ničomu a ich presklením ich môžu deti využívať v zimnom období ako zimné záhrady a na pohybové aktivity. No a pravda, že zateplenie celého komplexu, vrátanie striech. Na takéto rozsiahle práce maximálna výška dotácie nepokryla všetky náklady na tieto práce. Samospráva mesta sa vtedy jednomyselne rozhodla, že rozdiel zaplatí Štúrovo z vlastných zdrojov, aby bola obnova vonkajších častí budovy kompletná. Celkové investičné náklady stavby takto dosiahli 756 tisíc eur, z toho dotácia z IROPu bola 420 tisíc. Mesto Štúrovo z vlastnej iniciatívy ešte v rámci akcie zabezpečilo z vlastných zdrojov schodiskovú plošinu v hodnote 15 tisíc eur, aby novovybudované priestory mohli využívať aj handicapované deti. A na záver mi dovolte, aby som sa za seba poďakoval v prvom rade samospráve mesta za financovanie akcie, inžinierovi Bakošovi Tiborovi za projektovú dokumentáciu, firme Levstav a jej subdodávateľom za realizáciu stavby, inžinierovi Kristiánovi Šimonovi za výkon dozoru stavby, pani riaditeľke a všetkým pracovníkom materskej školy, že boli k nám také trpezlivé, a v neposlednom rade mojim kolegom z oddelenia rozvoja mestského úradu. Ďakujem pekne za vašu pozornosť. I napriek tomu, že epidemická situácia ovplyvnila celý tento slávnostný akt odovzdania budovy, je to pre nás veľkým dňom s veľkým B, pretože sa už mnoho rokov snažíme o úplnú obnovu, premenu materskej školy. A vlastne táto rekonštrukcia nám dopomohla k tomu, že sme do vienka dostali peknú, vynovenú, esteticky upravenú materskú školu.
Touto cestou sa chcem poďakovať mestu Štúrovo, že promptne reagovalo na výzvu Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky poslancom mestského zastupiteľstva za odsúhlasenie finančnej podpory všetkým, ktorí sa podielali na rozvoji tohto projektu, zároveň našim zamestnancom, našim rodičom za pochopenie a trpezlivosť počas realizácie stavebných prác. V súčasnosti materská škola prevádzkuje 6 tried. 3 slovenské, 3 maďarské spolu so 131 deťmi. Žiaľ, nedokážeme vyhovieť každému záujemcovi o umiestnenie dieťaťa do materskej školy z kapacitných dôvodov. Preto sa veľmi tešíme, že s týmto projektom sme získali jednu nadstavbu, jednu telocvičňu a zvýšili sme takto kapacitu materskej školy o jednu triedu. Myslím si, že sme na správnej ceste k modernej materskej škole 21. storočia. A ja si myslím, že naplníme určite tú kapacitu a ju udržíme. A spravíme všetko preto, aby boli naši rodičia, naše deti, všetci spokojní, aby sme im vedeli vytvoriť príjemné prostredie a kvalitné podmienky pre výchovu a vzdelávanie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Si myslím, že máme už iba jednu milú povinnosť, a to je prestrihnutie pásky. A poprosil by som aj vy pomoc zo strany našich školkárov. Takže týmto aktom otvárame materskú školku a odovzdávame k plnému použitiu. Pani riaditeľka, dovolím, aby som tebe a všetkým poprial veľa zdravia k tomu, aby ste toto krásne poslanie v plnej miere mohli naplniť. Ďakujem veľmi pekne. A ten ďuk a ziškola epiletiet, z ovoda epiletiet, teďeš rendertetešenek. Na nic je to posledný. Ideš, že pak to.